vidím, klamala by som, keby nie, aj keď tešila som sa z toho spevu. Diváci ani ne, ale nevadí. Som vás tu nečakala, lebo však ste boli na šrot v tej rajke, nie? Však 2 hodiny len. Áno, áno. Áno. Ste zvyknutí, čo? Áno. A ste teda pripravení aj spievať skutočne? Na rozdiel od teba sme pripravení spievať. A čo budete spievať? Opýtam brata, kičo da inékas muzikuš. Eminem, Abracadabra. Igen, to mi pesnička Abracadabra. Sme prerobili Eminem, ale už aj Eminem prerobil Izého. Lebo originál je Abracadabra, on potom urobil z toho, že Houdini, a my sme zase z Houdini urobili nie Abracadabra, ale... Čo som to za brat? Tak, áno. Trošku som sa stratila, ale... Áno, na to sme si zvykli počas dnešného večera, nevadí. Chcete aj hovoriť, o čom tá pieseň neobračí, budete spievať. Ešte raz, prepáč, už plavím. Teda myslím, akože to mňa nepočuť. Inak akože v porádku, že to nebojte sa. Je rozdiel, či vám ujde, alebo... Áno, či vám bude bude vlak. zajac, alebo na čo iné. Je to rozdiel. A budete aj spievať, teda chcete nám aj povedať o tom, že čo je tá pesnička? Igen, no musím brata opýtať, lebo ja netuším. Kičo da énekes téma. Janči, Igen, ja? sexuális negatívus. Igen, ja mne tak ako nedarí to, že na nich velice. Áno. Lajči, Áno, to je on. sexuális pozitívus. Igen. Aha, niečo ste chytili? Ne, čo máš Forto, že on normálne je zdravý. Teda není, ale akože nechytil nič. Tak lajči on je, takže velice to sa darí s dievčatami. Áno. Janči, kičeláňka, Igen. Lajči žmurkálny, Lajči kičelánka. Áno, ja zbalím dajakú čaju vždycky, on den zažmurká a už je jeho. A ja mám smut. No, No takže... poďme sa pozrieť, ako to vyzerá v hudobnej podobe. Ó. Pódium je vaše, skupina Krimeš. Dobre, dobre. Podľa to ide, A sme späť, žiadny sen. A sme späť, dobrý deň. Tak sme späť, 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 tak sme späť. Na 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 na, je, na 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 na, je. Sme stále ten istý pár, každý pozná našu tvár, sme proste Lajči a Janči, kičelanka každá sa z nás jančí, ale máme smolu, keď sme spolu, nevieme zhodnúť, ktorý má ktorú, nám páčia sa tie okaté, copaté a kozaté. Nalial som do nej 4 bodky, obliekol som si čisté spodky, ten debil ju vzal do maringotky, vraj köszönöm, bratček, mám narodky. Prečo mi to robíš, bratček môj, ja mám v srdci veľký bol v maringotke, moja krása, köszönöm szépen, no fasa. Sakra, som babrák, to čo mu dávam ti zabrať, dávam ti zabrať, čo som tu za brat? S ďalšou som mal mať svadbu Peru, kičelanka krásna, bola spev, ja dojatý veľmi slzava líci, ten debil ju švikol v spovedelnici, s treťou som čakal dieťa v Peru, ten grázer ju pozval na večeru, na večeri boli viackrát, zdá sa, to dieťa nie moje, no fasa. Ja trúchlim, som tak trochu umknul, no na ten tvoj smutok, tu mám misku z rútok. Toto predsa nie je žiadna miska, kúpni sa na ňu pekne zblízka, prečo zo mňa, bratček, robíš preču? Na noze má kičelánka riadnu hrču, má 100 kýl a masné vlasy, toto nie je žiadna miska krásy, ber ju preč, kde si ju zbavil, ištanem povedz, čo som tomu spravil, už bojím zbaviť dáku ľubňu, len by mi ju oprel o zárubňu, ostanem sám na večný vek, čo si ty, bratček, za človek? Sakra, som babrák, bratček, mu dávam ti zabrať. Dávam ti zabrať, čo som tu za brat? Sľubujem, bratček, už sa polečím, ty si môj priateľ najväčší, len s jednou kičilenkou ostanem. Abracadabra, bratček môj, dávam ti zabrať. Abracadabra, čo som to za brat?